V sobotu 5. apríla 2008 sa klub hradných tajomstiev zúčastnil v poradí 4. výletu v tomto školskom roku. Tentokrát sme zavítali na hrad Šternberk. Nachádza sa v rovnomennom mestečku necelých 20 km severne od Olomouca. Počiatky hradu Šternberk siahajú do 13. storočia. Zdislav zo Šternberku, ktorý hrad založil, dostal za svoje služby kráľovi Václavovi I. tunajšie území na úpetí Jeseníkov. Tak tu vznikol rovnomenný hrad s mestom. Počas stáročí sa niekoľkokrát prestavoval. Z najstaršej stavby sa okrem zbytkov opevnenia a stien hlavného paláca zachovala mohutná okrúhlá väža. Na palác predĺžený do tvaru L naväzuje kolmo-gotická kaplnka. Dodatočne pristavená chodba s nástupným schodiskom na strane do nádvoria preniká až do najstarších zbytkov gotického hradu. Pozoruhodná je vizitková sála s kreslenými menami na stenách. Drevené, vyrezávané stropy rytierskej sály, veľká spálňa a ďalšie miestnosti boli prevažne obnovené v 19. storočí. V kaplnke na stenách sa zachovali zbytky malieb zo 14. storočia. Vzácny je súbor kamenných detailov, ďalej početné drevené sochy, obrazy, maľby na skle a zbierka loveckých trofejí. Prehliadka hradu zanechala v nás dotyk s minulosťou. Cestou späť sme sa opäť zastavili v meste Olomouc, kde sme každý podľa vlastného uváženia navštívili srdcu blízke a už známe miesta. Sme veľmi radi, že máte o hradné tajomstvá taký záujem a už teraz sa tešíme na ďalší výlet, tentokrát na Český zámok Litomyšl.